Prečo je surová a varená cvikla úplne iným produktom a môže pohánka naozaj uškodiť? Odpovedám na spory v komentároch. V jednom z našich videí sme už otvorili tému potravín, ktoré sú nám od detstva známe ako zdravé, ako napríklad cvikla, pohánka a med. Ako je však možné, že tá istá potravina môže byť prospešná aj škodlivá? Začnime cviklou. V surovom stave je to silný detoxikačný produkt. Zlepšuje črevnú peristaltiku, posilňuje cievy a pomáha normalizovať krvný tlak. Ale ako náhle ju uvaríte, zmení sa takmer na čistý cukor. Varená cvikla výrazne zvyšuje glykemický index, čo zaťažuje pankreas a cievy. 2-3 lyžice neublížia, ale každodenné jedenie varenej cvikly nie je najlepší nápad. Teraz med. Zdalo by sa, že prírodný liek, áno, obsahuje antioxidanty a antimikrobiálne zlúčeniny, ale 80% medu tvorí cukor vo forme glukózy a fruktózy. To znamená, že nadmerná konzumácia vedie priamo k výkyvom inzulínu, priberaniu na váhe a problémom s metabolizmom. 1 alebo 2 lyžice sú v poriadku, ale jesť med po pohároch určite nie. A nakoniec pohánka. Mnohí ju považujú za ideálnu pre dietu, ale nie je to také jednoznačné. Pohánka obsahuje bielkoviny, ktoré môžu vyvolať alergické reakcie, najmä u ľudí s potravinovou citlivosťou. Prospešná je porcia 100 až 150 gramov denne. Kilogramy pohánky v jedálničku však predstavujú potenciálnu záťaž pre tráviaci trakt a imunitu. Takže sledujte nielen to, čo jete, ale aj v akej forme a koľko toho zjete.